Vydarené počasie privítalo v nedeľu 12. júna 2011 účastníkov adrenalinového podujatia Street Sesh Čaci na Matičnom námestí. Pred Domom kultúry sa stretli mladí ľudia, ktorých životným štýlom je skate, bike, inline či parkour. To sa mi hodne páči. Tak viac tu viac, tak vám budem potom chcieť viacej aj počuť prvý o tom svojom. A Erik Iga, dávam im 5 minút na rozjazdenie, takže im uvoľnite vonku tyčku a tieto priestory okolo. Bajkery na ľavú stranu, nikto sa zavádza nenic, aj MTB, bude sa jazdiť dohromady. Jazdíme po tých 5 minút máme teraz. Ste chlapci z Čace, ktorých bavia extrémne športy, sa rozhodli, že oslavia mesto, ktoré im vyšlo v ústrety a zorganizovali túto akciu na námestí. V nedeľu je tu krásne počasie. Postavili veľký skok pre bicykle a zavítali tu jazdci z celého Slovenska, ktorí sú jedni z najlepších na Slovensku a robia obrovské triky, ktoré ľudia len tak často nevydávajú v týchto končinách. A je to určite veľký progres pre všetkých športových nášencov extrémnych športov, pretože ich posunú dopredu, keď vidia triky, čo urobia profesionálni jazdci, tak oni to po nich opakujú a potom vlastne takto napredujú. Vlastne s týmto nápadom som ja prišiel aj s Domom kultúry, tak sme to nejak sklobili, poprosil som chalanov a všetko sa nejak sklobilo dokopy. Z akciou zatiaľ spokojný s priebehom? Jasné, úplne super, paráda, chill, fakt paráda, super, hrotí sa, perfektné to je. Tá prekažka, ktorá je uprostred Matičného námestia, ostáva v Čaci? Áno, vlastne tento deň je vlastne otváračkou tohto fanboxu, ktorý sme si vlastne sami zostrojili, všetko sme si dali dokopy a je to, Čaca má fanbox, takže to je úplne super. Takže veríte, že sa to uchytí a do budúcna to bude len rásť? Jasné, určite. Vlastne tá prekažka bude slúžiť v našom čačanskom skateparku, ktorý onedlho by mal vzniknúť. S priebehom akcie je spokojný? Áno, určite je to veľká pohoda, keď tu prišli chalani z Čech aj zo Slovenska, strašne dobre. Máme sa na čo tešiť zase o rok? Dúfam, že áno. Kubo, čo nám povieš ty ešte? Som rád, že sa to zorganizovalo. No, malo to byť skôr, len nevyšlo počasie, ale tak zišli sme sa tu v hojnom počte aj teraz, nie? A teraz to počasie vyšlo, nie? Áno, jasné. Nebudeš snežiť, lebo na Kysuciach je všetko možné. Chalani, vy aj jazdíte niečo? Áno, jazdím Freestyle MTB. Freestyle MTB? Áno, to je bicykel ako BMX, ale trochu väčší. Ja inline, korčule a skateboarding. Vy ste sa umiestnili na nejakých pozíciách v rámci súťaží, alebo tak nejak? No, túto súťaž nie, určite nie sme ani. Nie. Ešte len mám. Takže, ale ako organizátor nebudeš vo výhode, či? Nie, asi nie. Dobre, ďakujeme za rozhovor, chalani, a veríme a tešíme sa na ďalší ročník, OK? Ahoj. Ďakujeme aj my a hlavne sponzorom tejto akcie. Niečo chceš odkázať ešte sponzorom? Prosíme pána primátora, nech vyjde nový skatepark. Tak nejak, skatepark a ďakujeme všetkým sponzorom. Určite veľká vďaka nielen sponzorom, ale aj všetkým ľuďom, ktorí nám pomáhali, kamarátom, ktorí nám pomohli to celé zorganizovať, ktorí sa natrapili s prekažkami, sme prenášali všetko možné, takže veľká vďaka aj vám. Zasa o rok. V našom okresnom meste podujatia tohto druhu chýbali a aj preto organizátori plánujú ďalšie podobného druhu.